Ahoj, takže budeme si vyrábať tieto vrecká. Vrecká sú v podstate zložené z troch častí. Prvá časť je vonkajšia spodná dekoračná, druhá časť je vrchná dekoračná, ktorá sa sťahuje a posledná časť je počívka. Môžeš to urobiť dvoma spôsobmi. Buď to budeš mať urobené, ako je v tomto prípade, takže spodná dekoračka a vrchná dekoračka sú dve rozdielne farby. A potom máme vnútornú počívku, ktorá je celá jednej farby. A počitá výstuhou je len spodná časť, vrchná časť je bez výstuhy, ale vidíme, že tá počívka, že to je z vrchu, proste vidno, aká je, keď sa to takto zaguzli. Kdežto napríklad u tohto vrecka mám urobenú spodnú vrstvu jednej farby, vrchnú vrstvu jednej farby a počívka mi mečuje, lebo je teda rovnaká, aká je tá vonkajšia látka. Takže keď to takto stiahnem, tak to v podstate vyzerá stále rovnako z vrchu. Na výstuhu som použila Ronofix 180 a vidíme, že to je naozaj pevné a pekne to stojí, aj keď je to kompletne prázdne. Tady je použitý Ronolin 100, plus navyše tá vonkajšia dekoračka je mäkšia, takže vidíme, že je to celé takéto trošku mäkšie. Takže u vás na uváženie, akú použijete tú spodnú látku, akú bude mať gramáž. Ak má nižšiu gramáž ako 200, 180, tak by som zvážila už hrubšiu výstuhu. Toto je slabá výstuha a slabá látka. Toto je stredne silná látka, je to dekoračná látka 210, myslím, plus výstuha 180 a drží to. Ak tam dáte kočárkovinu alebo riflovinu, tak to zase bude vyzerať a držať ináč. To už je na uvážení na tom, aký máte stroj a čo vlastne zvláda prešiť. Po videu teraz spracovávam tohto maznáčika. Ak si zvieratko nechcete robiť, tak jednoducho tú časť s vyšívaním a s tými uškami preskočíte, sú to asi 3 minúty záznamu. Inak to vrecko je úplne rovnaké ako tie ostatné. Tak to by teda vyzeralo, keby bolo čisté. Vo videu teraz spracovávam návod, kde tú počívku mám rovnakú, ako mám tie vonkajšie vrstvy. To je jediná vec, na ktorú si treba trošičku dávať pozor. Rozmery sú tam rovnaké, takže vlastne máme základný rozmer 20 x 16 cm, pričom 3 cm sú falošné dno. Výsledný rozmer je teda 15 na 14 cm a celkovo je to myslím nejakých 26, keď je to otvorené. Uška majú 6 na 6 cm. To je, myslím si, že asi všetko k tomu. Ten návod, myslím si, že idem dostatočne pomalý. Ešte vám ho spíšem aj pod video. A ak by ste mali akékoľvek otázky, tak sa mi prosím ozvite. Na výrobu budeme potrebovať počívku, vonkajšiu látku, dekoračnú látku s výstuhou, vonkajšiu dekoračnú látku vrchnú a počívku na vrchnú látku. Rozmery vidíte na obrazovke. K tomu pridáme ešte materiál na uška a motus. Prvé budeme šiť dno. Rozmer vidíte na obrazovkách a budeme zošívať bočné strany a spodnú stranu. Rozmery neobsahujú prídavky na švy, tak si tam nechajte podľa svojho vlastného uváženia. Pri tejto spodnej časti nechávame prídavok zo všetkých strán. Ja mám prídavky 1 cm a nažehľovací Ronofix, takže šijem presne po hrane. Vytvoríme si kaprie pusinky na obidvoch stranách, tým nám vznikne falošné dno. Prešijeme. A takto už vyzerá ušitá vonkajšia spodná vrstva, na teraz je hotová. Nasleduje úprava na zvieratko. Odporúčam si čumáček našiť pred zošitím a takisto uška tam nasiť ešte predtým, než budete zošívať spodok k sebe. Ja som na to úprimne zabudla, takže som to potom ešte doháňala. Uška ide urobiť asi viacerými spôsobmi. Ja som chcela mať čo najčistejšie prišitie, takže som ho urobila zo 4 dielov, kde som najprv tú spodnú vnútornú časť uška obšila dookola, urobila som rovnako aj s druhým uškom, pretočila, následne našila na líce zadného uška alebo väčšieho uška a potom pretočila a zase zašila uška k sebe. Tým pádom mám všetky švy prišívania úplne schované a myslím, že by sa to dalo spraviť aj tak, že by ste tam
ten výrez priamo našili na gombíkový steh. Ale to som nechcela riskovať, keďže s tým nemám veľa skúseností a rozhodla som sa to vyriešiť takto. Fantázie sa ale medzi nekladú, môžete urobiť aj úplne iné uško. Ja mám v pláne ešte urobiť zajačika, takže to bude takisto úplne iný postup. Ale takto som to robila pre toto video. Tu už finálne zašívam uška k sebe, takže celé šitie, celé líce je vo vnútri. Po okraju zošívam čo najtesnejšie, aby tam ten steh alebo ten tvar bol čo najkrajší. Následne pretočím a uška sú hotové a môžu ísť na prišitie. Uška umiestňujem na predný diel 1 cm od stehu. Doporučujem to šiť predtým, než zošiete vrecko dokopy a zároveň choďte zo stredu do vonku uška, aby sa vám úplne neposunuli. A ja sa musím priznať, že som to šila na dvakrát, pretože prvýkrát som to šila po jednej línii skrz a uška sa mi posunuli asi o 3 cm, takže to vyzeralo hrozne, takže som to musela vypárať a urobiť to na novo. Takže naozaj si to šite radšej od stredu smerom von. Uška sú prišité, prišívajte ich do toho centimetrového prídavku hore, opatrne prechádzate cez minimálne 5 vrstiev a je hotovo. Ideme na podšívku spodnej vrstvy. Opäť úplne rovnaký rozmer, nie je podšívaná. Zošijeme boky a z dna zošijeme asi 2 cm až 2 z obidvoch strán, pretože tam budeme kapsičku pretáčať, takže si tam potrebujeme nechať otvor. Opäť si vytvoríme falošné dno pomocou kaprých pusiniek, takže na obidvoch stranách vytvoríme trojuholníčky, tie prešijeme od začiatku do konca a vznikne nám tak podšívka pre spodnú časť. Ostal len otvor na spodnej časti, ten si nezašívajte, nezabudnite na neho, ten tam musí byť, aby ste potom taštičku otočili. Tak a ideme na vrchnú časť. Tá je zložená z dvoch častí, prvá je vonkajšia, druhá je vnútorná. Vonkajšiu mám rozdelenú na dve časti, kvôli tomu, aby som cez to mohla previesť šnúrku. Rozmer je 20x13 cm plus prídavky na švy zo všetkých strán. Zošijeme bočnú stranu, ale necháme tam priestor na vedenie tunelíku na šnúrku. To je približne 2 cm. Tunel mám vedený 3 cm od vrchu. Takže opäť šijem 3 cm, zastavím stroj, zapošijem naspäť, vynechám tam dierku 1,5 až 2 cm a potom šijem opäť od znova. Takže opäť zapošijem a šijem až úplne dole. Takto to urobím na obidvoch stranách. Takto už vyzerá zošitá vrchná časť zrubu. Ako vidíte, tie prídavky na švi vám tam môžu robiť trošku neplechu, keď budete prevliekať tú šnúrku. Takže odporúčam si to takto zahnúť a zašiť to tam ten 1 cm, alebo teda 1,5 až 2 cm. A nech sa vám to nezavadí tá šnúrka. Ono je to problém len pri tom prvom prevliekaní. Potom už to problém nie je, ale aby to vyzeralo trošku lepšie, tak si to možno zapošite. Ideme si našiť podšívku na vrchnú časť, priložíme si líce na líce a zarovnáme si švy. Pozor, prídavky na švy tady máte len z troch strán, keďže je v jednom kuse, takže tu si dávam pozor, aby vám tam neostalo príliš veľa látky a špendlím dookola. Budeme šiť po vrchnej strane a potom, až dojdeme k švu, tak tam opäť šv pekne spojíme a budeme šiť smerom dole. Tuto ukážem ešte raz, šijeme celé dookola, celú podšívku tam zastavím, čo najbližšie k predchádzajúcemu šitiu, spojím si švy a šijem smerom nadolu. Obšitie je jednoduché, je to vnútorné šitie, nemusíte mať strach, len si dajte pozor, aby tá podšívka, keď sa otočí, tak by ste nemali vzor dole hlavou. Tu som to obšila celé dookola a zakončím čo najbližšie k tomu predchádzajúcemu šitiu a tam zapošijem. Vyberem, vyťahnem a našpendlím si ten steh a teraz už šijem dole. Takže zo šitie mám nahore a teraz to vlastne šijem po tej dĺžke. Z tejto strany tam nič nevadí, nepôjde tam ani šnúrka, môže to byť celé v celku zašité.
Zarovnám si švy, môžete to pekne prežehliť alebo len urovnať prstami, nie je to nič hrozné. A teraz ešte urobíme vrchné šitie. Páči sa mi to takto viacej. Nemusíte to robiť, ja to mám rada, takže tu si nastavím krátky steh 2,5 a obšiem to celé vrchom. Toto šitie je viditeľné, zvolte tam niť vo farbe látky, aby to nejako nebylo na oko. Tak a teraz táto podstatná časť, musíme si vytvoriť tunel na motús. Odmerajte si rovnú čiaru, kade vlastne povediete tunel. Ja to mám vo výške 3 cm od okraja. Môžete to šiť po rube alebo po líce, je to na vás. Ja to šijem po líci, aby som mala lepšiu kontrolu nad tým, ako to vyzerá. Predsa len tá vrchná niť mi príde trošičku krajšia, ak to mám takto povedať. Takže takto to povedieme. Jedna dlhá čiara, celá dookola obšiť skrz 2 vrstvy a potom ešte spodná čiara, kde bude vlastne koniec tunela. Je to na vzdialenosti, akú veľkú dierku ste si nechali, takže to bude 1,5 až 2 cm. Ja to mám na 2 cm. Obšieme to celé dookola skrz tie 2 vrstvy a vznikne nám krásny tunel, cez ktorý povedieme motús. Tak a ideme do finále. 3 časti už máme ušité. Máme ušité vrchnú časť, máme ušitú spodnú časť, a ešte potrebujeme pripojiť podšívku, ktorá nám to všetko pekne schová. Toto všetko môžete dokopy zošiť v jednom kroku, alebo to urobiť v 2 krokoch. Ja to pre video urobím v 2 krokoch. Bude to vnútorné schované šitie, takže opäť uvedomíme si, že líce je to, kde máme tú dierku, aby bola zvonka, takže otočíme dovnútra a položíme líce na líce. Takže v tomto prípade tento šumáčik alebo vonkajšiu vrstvu máme na vrstve, v ktorej máme otvory pre vedenie šnúrky. Zarovnáme si šef na šef a našpendlíme si to kolem dokola. Tu si dáte pozor na 2 veci. Jednak šef vám musí pristáť úplne na šef spodnej vrstvy. Takže si ich pekne zarovnajte. Ak vám švy nesedia, tak jedna z tých vrstiev je menšia. Myslím teda buď vrchná alebo spodná. A budete musieť to vrecko zúžiť. Nepotrebujete zúžovať celú veľkosť. Stačí, ak zúžite posledné 3 cm o 2 mm alebo niekoľko, aby vám to sedelo úplne šef na šef, aby vám to potom nevznikol škaredý zub, keď to zošijete skrz to. Takže máme to ušité, skontrolujeme, či všetko pekne sedí a nikde nám nič netrčí. A musíme teraz našiť podšívku. Podšívka sa bude našívať dovnútra, takže všetko potrebujeme otočiť smerom dole. Takže aj uška, aj tá vrchná časť je všetko stiahnuté do jedného bodu a na to dáme podšívku. Opäť ideme líce na líce. Ešte raz pripomínam, že v podšívke nám musí ostať zo spodu diera na pretočenie a všetko máme priložené k sebe, smeruje to smerom dole a šijeme po vrchu. A máme tam už aj uši, máme tam podšívku a ďalšie vrstvy. Bude to náročné šitie, takže zvážte, čo váš stroj zvládne. Vidíme tam predchádzajúce šitie, čiže buď šijeme smerom dole, alebo šijeme rovno po tom istom šití, aby nám tam žiadne švy neboli viditeľné, keď to šijeme celé dookola. Takže teraz už prechádzame, pomôžte stroju skrz tie švy, tam naozaj tých vrstiev môže byť viacej. Ja nemám práve najsilnejší stroj a zvládlo to úplne v pohodičke. Len je treba trošku vedieť, kde vaše limity sú a čo budete potrebovať tomu stroju už dopomôcť. Šijeme ale normálnym zašívacím stiehom na jedno ihle celé dookola. Pretočíme cez dierku v podšívke a voilà, máme hotovo. Nasleduje kontrola, či je všetko v poriadku. Či je všetko v poriadku na vnútornom šití. Vyťahneme si hore vrchnú časť versus spodnú časť a opäť skontrolujeme, či nikde netrčí žiadna nitka alebo diera, či je všetko pekne prichytené. Ak zistíme, že niečo ešte nie je v poriadku, vrátime sa cez podšívku zase naspäť a znova to zošijeme. Ak ale nič netrčí a všetko je pekne zošité, tak môžeme dieru v podšívke schovať. Takže vyťahneme si podšívku, dieru si zošpenlíme. Pamätajte, máme tam stále ten 1 cm v prídavkoch, takže by sa nemalo nič trčať. Celé to pekne zošpenlíme a zošijeme to vrchným šitím. A použite niť vo farbe látky, aby to bolo čo najmenej vidno.
Tak, všetko máme skontrolované, nikde nič netrčí, máme hlavné šitie hotovo. Už by sme tam mohli dať motúz a vrecko je na svete. Ja však ráda robím ešte jedno vrchné šitie a skrz tú hlavnú spodnú vrstvu po celej dĺžke. Tam si opäť treba dať trošičku pozor, pretože všetky švy smerujú smerom nadol, takže je to asi 20 vrstiev alebo koľko. A môže sa stať, že v tomto momente ste už na hranici alebo priamo na tej výstuhe. Opäť nemám najsilnejší stroj a prešiel to v pohode. Ihlu som mala 80 univerzál a mám Singer obyčajná stredná trieda. Prešla som, nič sa nezlomilo, a len si dajte trošičku pozor, možno, že stroju dopomôžte pri prechádzaní cez tie hlavné švy bočné. A voilà, takto máme hotovo, všetko je ušité a sme done. Nasleduje posledný krok a to je vloženie šnúrky. Šnúrku som mala pripevnenú na zicherku a len premotáte dookola v jednom smere a potom premotáte dookola v druhom smere. Môže vás potrápiť, že sa zasekne v niektorom šve, ale inak by to malo byť v poriadku a vo výsledku nakoniec skončíte s 2 motúzikmi trčiacimi z obidvoch strán vašej kapsičky. Bude to vyzerať nejako takto. Následne ich zaviažem dokopy, urobíte jednoduchý malý uzlíček. Ak máte makramečko, ja mám makrame priadzu, myslím, že 3 mm, tak to potom trošičku ešte roztrapatím ten koniec, aby to vyzeralo pekne a je hotovo. V podstate takto sa vám to už nevyvlečie a zatváranie je na svete. Mám jednu kapsičku aj so šnúrkou iba z jednej strany a musím povedať, že to zatváranie tam nie je tak pevné a tak pekné, takže naozaj odporúčam 2 šnúrky a urobiť to z obidvoch strán. A tak sa ešte raz pozrieme, čo sme si vyrobili. A takto vyzerá kapsička, zvonku, znútra viazanie, máme tam čumáček, nejaké ušká. Toto je tá druhá verzia, ktorej podšívku máme inej farby, alebo je teda jednoliatá znútra versus vonkajšie látky sú iné. Mne sa úprimne páči, keď je mäčí vlastne tá vrchná spodná látka. A tu je už tá slabšia kapsička s tým zatváraním iba na jednu stranu. Naozaj odporúčam silnejšiu výstuhu a viazanie na obe strany. Dúfam, že sa vám so mnou šilo dobre, poteší ma váš komentár alebo akákoľvek spätná väzba, like, follow a tak ďalej. Takže veselé šitie a ďakujem.